Jano, tak vítajte pri našom prvom interviu, ktoré robíme na preserver Event na diaľku. Rozhodli sme sa robiť takéto intervia s viacerými ľuďmi a v takejto forme, aby sa ľuďom tieto informácie ľahšie konzumovali. My sa poznáme kratšiu dobu, ale s vašou firmou sme začínali na trhu. Robili ste na marketingovú komunikáciu nejaký pilotný projekt toho, ako sa máme dostať do online sveta. A teraz sa chcem ja vás popýtať niekoľko otázok. Prvo chcel by som začať otázkou. Všimol som si, ja viem, že počas pandémie ste začali so špeciálnymi online webinármi. Ako sa vám to ako firme osvedčilo? Aký je rozdiel oproti pôvodným klasickým seminárom prednáškam v predcovidovej dobe? Tak Marek, v prvom rade ďakujem za možnosť teda v tomto vystúpiť a rád odpoviem na tú otázku. My sme ako firma, venujeme sa online marketingu a ako firma sme historicky organizovali vždy pravidelne nejaké podujatia, či to boli už nejaké konferencie alebo klientské podujatia a potom vlastne, keď prišla pandémia, tak zrazu sme boli nahratí a sme nevedeli, ako si s tým poradiť ďalej. A tak ako aj veľa iných firiem sme začali organizovať rôzne online podujatia, čiže tie naše klasické sme sa snažili pretransformovať do toho online priestoru. A to, čo je ten hlavný rozdiel pre nás, spočíva najmä v tom, že sme zistili, že sú s tým spojené oveľa nižšie náklady ako pri tých klasických podujatiach, keďže netreba platiť žiadny prenájom. A nižšie náklady nie len na strane nás ako organizátora, ale aj na strane tých účastníkov, ktorí preto, aby sa zúčastnili, stačí im v podstate sa niekde prihlásiť, zaregistrovať a potom pri počítači spraviť jeden klik a sú tam, nemusia nikam cestovať, strácať čas, nemusia sa nejako vyfintiť alebo niečo podobné. Čiže tie náklady rôzneho typu sú nižšie na oboch stranách a to z toho formátu vlastne robí celkom atraktívnu takú možno že marketingovú vec pre nás, pretože vieme vlastne takéto podujatia potom robiť častejšie. To, čo je ďalší rozdiel, je, že takéto podujatia majú z našej skúsenosti podstatne väčší zásah, nakoľko s tými nižšími nákladmi je spojené aj to, že vlastne sa na takom podujatí vedia zúčastniť aj ľudia, ktorí nie sú situovaní niekde blízko v Bratislave alebo niekde v blízkom okolí. Čiže na naše eventy, ktoré sme začali organizovať, sa začali ich zúčastňovať teda aj naši klienti, povedzme, z východného Slovenska. A teda účasť bola vyšší zásah. To ďalšie špecifikum je, že tým, že je to také ľahké sa na také podujatie prihlásiť, tak veľakrát to urobia ľudia tak spontánne a potom, keď už príde na lámanie chleba a ten samotný event sa koná, tak nezúčastnia sa ho skrátka všetci, ktorí sa len prihlásili. Tá účasť pri fyzických eventoch bývala vyššia, čiže pomer prihlásených versus reálnych účastníkov. Pri týchto online eventoch z mojej skúsenosti to tak býva, že zhruba polovica ľudí, ktorí sa prihlásia, tak naozaj sa zúčastní. Trochu to potom vieme ovplyvniť samozrejme tým, ako veľmi to pripomíname a ako veľmi máme prepracovaný ten proces. Ale v podstate teraz nám to kapacite nevadí. Keby ste to robili v hoteli, tak musíte objednať väčšiu sálu a zbytočne platíte voľné miesto, tak to vám to nevadí, že? Presne tak. Sú tam nejaké drobné náklady spojené s tým, že keď chceme používať nejaké konkrétne technológie, tak niektoré z nich sú platené a sú cena je závislá od počtu účastníkov napríklad webináru. Ale z pravidla toto nie je problém, keď príde len polovica, pretože nemáme prichystané žiadne občerstvenie a žiadny prenájom sály neplatíme, presne ako ste povedali. A vidíte nejaké negatíva, také výrazné oproti offline stretnutiam? Výrazné negatíva ani nie. A skôr také výrazné špecifika. V roku 2020, hoci bola pandémia, tak som mal toľko speakerských príležitostí, ako vlastne nikdy v živote predtým. A čo pre mňa bolo naozaj prekvapivé, pretože som čakal, že to bude celé vlastne dosť obmedzené. Čiže toľko eventov, na ktorých som sa zúčastnil, hoci som tam fyzicky nemusel ísť, prednášal som v Prešove, prednášal som v Žiline, na rôznych podujatiach vzdelávacieho typu ako digitálna univerzita, prednášal som ako Google certifikovaný tréner a dokopy som mal podľa mňa možno, že 200 hodín spikovania za celý rok, čo je násobne viac ako predtým. A dodám, že bez nacestovaných kilometrov.
A s nulovou ekologickou, s nulovou uhlíkovou stopou. Presne tak, s nulovou uhlíkovou stopou. V tej príprave to je podstatne iné. Po absolvovaní asi 5. webináru som si uvedomil, že si musím normálne napísať na to nejaký proces, ktorý som začal takými vecami, že musím si pripraviť nabíjačku na, teda adaptér na notebook a tak ďalej, otestovať nejaké veci. A myslel som, že budem mať ten proces 5 bodov a zistil som, že vlastne ich musí mať snáď 30-40, pretože keď sme začali ten proces robiť, sme zistili, že aj také detaily, ako sú svetelné podmienky, treba vyriešiť, aj také, ako je povedzme nejaký prípadný hluk v okolí, čiže ak v kancelárii sa nachádzali nejakí ďalší ľudia, nemusel som ich informovať o tom, že sa tu koná nejaký webinár, nejaké podujatie, aby boli tichšie, aby mi to proste nešlo do, ako nejaký šum do toho mikrofónu. Takže sú tam skôr veľké špecifika a negatívami by som to nenazval. To, čo býva možno, že najnepríjemnejšia vec na všetkých týchto online eventoch, je fakt, že vo veľa prípadoch nevidíme tých účastníkov, čiže nevidíme vlastne, aké majú reakcie. A neviete, či spia pri tom, či počúvajú vôbec, lebo ja som sa zúčastnil niektorých a všimol som si, že ľudia majú vypnuté kamery, takže vy v podstate ani netušíte, koľko z nich naozaj počúva. Zatiaľ čo v také bežnej prednáškovej sále by ste videli, keby niekto spal. Presne tak. Nie vždy to býva tak, že majú vypnuté kamery. Záleží, to som si všimol aj trochu od možno, že typu organizácií, ktoré sa zúčastňujú, čiže často veľké korporácie sú, tí ľudia z veľkých korporácií sú naučení, že si to povypínajú, ale veľakrát ľudia si to nechajú zapnuté. A problém je, že ich nevidíme a niekedy naozaj, keď to majú povypínané, tak s malou dušičkou sa niečo pýtam publika, lebo niekedy mám obavu, že OK, ale čo, keď všetci už odišli a proste spýtam sa niečo a teraz zistím, že nikto neodpovedá. Čiže toto je trošku taký problém, tá bariéra, preto sa snažíme tú mieru interakcie maximalizovať aj používaním nástrojov, ako je napríklad Slido, kde sú rôzne interaktívne možnosti vstúpiť do tej prezentácie, čiže spýtame sa otázku, kde ľudia cez Slido môžu odpovedať a rovno sa to ukazuje na v prezentácii priamo naživo. Takže aj takéto veci sme museli riešiť, aby celé tie online eventy boli viac zábavné, viac interaktívne. A každopádne vôbec mi neprekáža, keď niekto pri účasti na nejakom webinári, povedzme, že obeduje alebo niečo podobné, čo si neviem predstaviť možno na nejakom klasickom fyzickom evente. Tak toto je také menej problematické. Máte nejakú vtipnú príhodu s účastníkmi? Spomeniem jednu vtipnú príhodu, ktorú som zažil pri takýchto online eventoch. Robil som raz workshop ako Google certifikovaný tréner pre jednu nemenovanú firmu a poza chrbát jednej z účastníčok prešiel jej manžel, ktorého som pozdravil a on následne, sme sa dali do reči a následne ho téma workshopu celkom zaujala, tak sa ho neplánovane, ale zúčastnil. Tak to bolo celkom vtipné a milé. A keď tak zoberiete poučenia pre vás zrobenia webináru online, sú ešte nejaké iné, ktoré by ste mohli spomenúť a poradiť druhým? To také hlavné veci, čo si ja beriem z týchto online eventov a webinárov, by som spomenul následovné. Prvé je, že sa z môjho pohľadu ukázalo, že takéto online eventy nám reálne a merateľne prinášajú nejaké lídy a kontakty, ktoré vlastne vieme potom v nejakom horizonte spomenúť. Povedal by som, že skôr mesiacov, ale vieme ich normálne zobchodovať. To je také prvé ponaučenie pre mňa. Aj preto tieto webináre plánujeme robiť, aj keď sa celá pandémia skončí a uvoľní. A druhá zaujímavá vec, ktorú by som chcel spomenúť, je, že vlastne tieto online eventy a webináre vieme nahrať a tým pádom ich používať dlhodobo, nie len teda v deň konania eventu, ale ich nahráme, môžeme ich postrihať, môžeme ich doplniť nejaké urobiť taký ten fine-tuning, ako nejakú animáciu loga na začiatku a tak ďalej a umiestniť ich na YouTube a potom ich vlastne dlhodobo používať na marketingové účely. Čiže pokiaľ na tom webinári riešime nejaký obsah, ktorý je aktuálny viac ako pár dní, čo je vo väčšine prípadov, tak potom ten obsah, čo z toho vznikne, čiže tá nahrávka, využívame ho ďalej pre marketing. Uh-huh. A teraz sa opýtam tak úplne najpraktickejšiu vec, ako prebehol váš vianočný večerok vo firme tento rok? A predpokladám, že ste ho nerobili v nejakom zariadení vonku.
Bohužiaľ, nerobili sme ho fyzicky, aj keď naše vianočné večerky vždycky boli legendárne a ľudia sa na ne tešili, ale teraz už tak boli nejak zmierení asi od októbra, že nič také sa konať nebude. No na poslednú chvíľu sme sa tak zmobilizovali a povedali sme si, že urobíme legendárny vianočný večerok online. Nazvali sme ho, že prvý online vianočný večerok Basta Digital s takým dovedkom, že veríme, že aj posledný. A špecificky bol v tom, že hoci by niekto mohol si myslieť, že taký vianočný večer, ktorý je online v skupine, povedzme, že 30 ľudí, bude veľmi neformálny, tak my sme si dali naozaj záležať na tom, že sme pripravili program a vyriešili sme aj takú dramaturgiu, že presne čo, v akom čase, kto bude viesť. Čiže mali sme moderátorku, mali sme Secret Santu, mali sme spoločnú večeru, kde sme vlastne celému týmu rozdistribuovali kupony na jedlo, na donášku cez bistro, či kdekoľvek na Slovensku sa nachádzali. A to sme celé naplánovali tak, aby tá večera bola naozaj v rovnakom čase, čiže jedli sme všetci naraz. Potom sme mali nejaké vtipné vstupy do toho, ako prezentácia histórie firmy, nejaká vtipná dokrutka. A celé to bolo prekvapivo, veľmi milé a podarené, čiže nakoniec to vyšlo aj v takejto obmedzenej dobe dosť dobré a ľudia si to pochvaľovali. Podľa vás, Jano, aká je budúcnosť takýchto online eventov aj počas, keď skončí pandémia? Ako som už vravel, ja verím tomu, že tie online eventy neprestanú a nebude sa to týkať samozrejme len firiem ako my a nebude sa to týkať len sveta B2B, ale myslím si, že aj kultúrna obec prišla na to, že online eventami vie ďaleko viac ľudí zasiahnuť ako len tých, čo poďme sa fyzicky zúčastnia na nejakom koncerte. A takisto sme sa z toho, to isté si z toho berieme aj my, čiže my určite s tými online eventami budeme pokračovať. A skôr sa budeme snažiť urobiť ich na ešte vyššie úrovni a vyhýbať sa možno, že takým začiatočníckym chybám. Takže aj čo sa týka nejaké produkcie, aj používaných nástrojov, aj tých zručností, ktoré treba na to mať, aby človek vedel na online evente vystupovať a vyzeral to profesionálne, tak na tom všetkom plánujeme pracovať. A budeme to vlastne robiť pravidelne. My sme aj tento rok začali niektoré online eventy robiť už v takej sérii, to znamená, máme klientský event, ktorý sa koná každé 3 mesiace, a čo predtým bolo nemysliteľné, pretože naši klienti by určite každé 3 mesiace fyzicky nechodili na nejaký na nejaký konkrétny event v nejakom veľkom počte, tak to tam máme účasť niekedy pokojne aj 50 ľudí na jednom, a čo je pre nás veľmi dobre a myslím si, že aj klienti to oceňujú. Takže tie online eventy myslím si, že určite budú pokračovať a skôr, že neprestanú, som presvedčený o tom, že neprestanú ani potom, keď pandémia skončí. Ďakujem. Ja pevne verím, že aj my vám budeme môcť tomto pomôcť, vám zrealizovať nejaké úspešné online eventy a že ich urobíme ešte veľa spoločne a do budúcnosti. A ďakujem vám za tento rozhovor, Jano. Prajem pekný deň. Ďakujem pekne a ja prajem pekný deň.